Čaute ľudia, moje meno je Tom a ja vás vítam u nového videa. Máme tu opäť unboxing a to na klávesnicu CT Scorpia GKB pomočka 107 Gold Series. Ospravedlňujem sa, že som si to musel pozrieť, ale to sa zapamätať nedá. Tak, poďme to od balíčka. Opäť tu mám tašku Datart. Nebojte sa, nemám s nimi žiadnu spoluprácu. Čo, mám voľakých 20 odberov, čo by som ňou uzavierali, tane? No. Rozmýšľam, že ja to tam dám, lebo je tá krabica dosť veľká, takže tuto krabica má dizajn celkom pekný. Tak, tuto môžeme vidieť už ako vyzerá. Tak, pozrieme sa na zadnú stranu, tu sú popísané všelijaké funkcie toho. A už iba po bokoch. Tuto je písané CT, čiže značka, tuto je model. Tuto opäť značka. A tuto opäť model. Tak, vyzerá, že tu netreba ani nič rozlepovať, takže poďme to otvoriť. No. Tak, keď to otvoríme, čaká nás tu akurát toto. Ja to vyberiem. No, musím povedať, že celkom ťažká. Toto si ešte dám bokom. Toto je voľačo po maďarsky, ale tu je to aj po česky. Užívateľský manuál. Zapnete PC. Připojte klávesnici do voľného USB portu. Vyčkejte na automatickou instalácii ovládače klávesnice. Provozní teplota 0 až 50 stupňov Celzia. Povolená relatívna vlhkosť 10 až 60%. No. A ešte som zabudol toto popísať. Takže je to programovateľné. Live Macro Recording. Netuším, čo to je. 5 Macro Case, nechá pri profily. Ani jednomu nerozumiem. Windows Key Disable. Nerozumiem. Multimedia Functions. Nerozumiem. Windows 8 rozumiem. Rozmýšľam, či to pôjde aj na desinku. Dúfam, že hej. A Backlight Auto Off. Mimochodom, táto klávesnica má podsvietenie. Má 7 farieb. Dúfam, že ste spočítali. Tak toto ja dám túto peknú krabicu na zem, aby to nezavádzala. No, pozerám, že kabel je z takéhoto materiálu, taká ako šnúrky. OK. Fú, pekný kúsok teda, musím povedať. Čo vy na to hovoríte? Ja myslím, že pekná. Parádička, dúfam, že nepočujete práčku, ale to je dosť ďaleko. Číselná klávesnica, šipky, tieto debilinky, FK, medzerník, všeličo možné. A toto, čo to môže byť? G5. Fú. Tak to nechápem, čo je. To netuším. Budem musieť pozrieť túto, to je volá čo, otáčacie. To bude možno posvietenie. Ešte nemám skúsenosti s hernou klávesnicou, takže radšej nič nehovorte. A ne. Tak, toto ešte vám ukážem zblízka ten kábel. Tá ostriť vyzerá, že je. Ja tam vôbec nič nevidím, ale nevadí. Tak ja si klávesnicu takto opriem. Ja ona tu bude držať. Nebude držať. Tak ja sakra, aby som nerozmlátil. Toto tam pozadu nech nezavadzia a ja by som skúsil pozrieť vlastne na tú krabicu tuto. To bude vzadu písané, takže Live Macro Recording. You can use the Live Macro Recording feature to very quickly record your macros from... Keby som len vedel po anglicky. To kolečko to nechápem, čiže to nie je ani popísané, ale farba podsvietenia sa vymienia tuto týmto tlačítkom. Opäť schovám za 3 profily, to čo je. The keyboard can store up to 3 profiles for which. Nechápem? Chcel by som natočiť aj taký test tejto klávesnice, neviem, či to môžem nazvať až tak test, ale že potestovať, ako to svíci a také, že čo všetko, aké má funkcie.
To by som rozhodne natočil, aby som zistil, čo je toto koliečko, pretože to absolútne nerozumiem, čo je. No a ostatné už ako tak viem. Ešte som si sa vdol hen tie Gčka pozrieť, ale to otestujeme v reáli, v tom teste na túto klávesnicu. A ešte som sa vdol ukázať, ako vyzerá zozadu. Zaujímavý dizajn na to, že to bude iba na spodku. Jasné, že to vyklapacie nožičky. Musím povedať, že je hodne pekná. A nebola ani taká drahá. No. Test vám nepoviem, kedy vyjde, pretože ešte mám natočený test na IA5, ktorá už vyšla. Pravdepodobne. Ale ja by som si dal kameru opäť na seba. Pretože z klávesnicu už sme si prezreli. Toto vyzerá takto, ešte dám z každého uhlu. Takto. Odtiaľ to vyzerá takto. Musím povedať, že je hodne zaujímavé. Ja, vy to asi nebudete vidieť celé tak. Tak. A tak, keď budeme robiť test, tak nás ju pozrieme ešte trošku lepšie. Dostali sme sa na koniec videa. A napíšte mi do komentára, ako sa vám páči táto klávesnica, či s ňou máte nejaké skúsenosti. Všeličo, čo vás napadne. Pokiaľ kritika, tak iba konštruktívna. No a myslím, že už som hovoril, či pokiaľ sa vám video páčilo, že lajkujte, ale ja to poviem pre istotu znova, pretože neviem, či som to hovoril. Samozrejme, odbery čekujte Facebookovú fanpage. Dúfam, že ma tam vidíte. Tak toto dám radšej. A teraz som tam zaskrýl. Tak. Rozhodne čakajte aj test na túto klávesnicu. Neviem kedy, pretože mám to dosť natočeného momentálne. Neviem, ako keď vidie toto video, ale bude toho asi dosť. Mám momentálne objednanú aj myš. Aj na to bude unboxing. Takže tak. Ja sa s vami lúčim a čaute.